23. apríla 2020, Bulíková 685 metrov nad morom a pozrám sa na moju obľúbenú Gaussovú krivku. Všetci z fyziky a matematiky vedia, čo je Gaussová krivka. Je to vrch, ostý vrch 896 metrov nad morom. Vedľa bude Čmelová. Takže ideme takú krátku prechádzku z Podlavíc do riečky a pozrieme si aj iné výhľady ešte na Čmelovú. Bulíková 685 metrov. Idem trošku dole, aby sme videli aj tú Čmelovú. Taký pekný kopec. Takže stále sa pozerám na Ravalský, na ostý vrch a toto tu bude Čmelová. Asi 840 metrov nad morom, ale nekontroloval som to v tejto chvíli. Takže ešte raz, 23. apríl 2020, Čmelová a ostý vrch a vo veľkej diaľke budeme vidieť aj Panský diel. A vo veľkej, veľkej diaľke, ale to vidím iba ja, nie tento fotoaparát, aj Ďumbier 2043 metrov nad morom. Je tu cyklistický raj a sú tu také cyklistické triály a aj sme trafili jedného cyklistu. Našťastie sme sa stihli vyhnúť, ale je to tu nádherné a v máji vždy a koncom apríla takisto. Takže toto je záznam z Bulíkovej 685 metrov nad morom. Klasická trojica, Jaro, Jožo, Ivan.